Na prvé hodiny roku 2016 určite nezabudne hneď niekoľko rodín, ktoré sa rozrástli o malý prírastok. Pôrodníci mali opäť plné ruky práce. Zdá sa, že prevahu malo nežné pokolenie. Toto je ona, malá Patrícia, ktorá sa môže píšiť titulom prvého novorodenca pod Tatrami roku 2016. Na svet prišla cisárskym rezom 24 minút po údere polnoci, hoci mladí rodičia ju čakali už na Štedrý deň. Celý deň sme boli v kvázi strese, takže to bolo také neočakávané, že to bude na Silvestra. Dieťatko váži 3320 gramov a meria 49 cm. To bol neopísateľný, to bol najšťastnejší na svete, tedy som bol rád, že to už je konečné medzi nami. Na rok 2016 boli zvedavé najmä dievčatá a 6 minút po Patrícii vykúkla na svet Eliška v Trenčíne a tesne po nej malá Liana v Galante. Nedočkavá bola aj prvá bratislavčanka. Do pôrodnice musela mamičku priviesť sanitka. Veľmi pekný nový rok, teda krásny, môžem povedať. My sme mali vo februári až rodiť. My sme boli až februárovi, len túto slečna si rozmyslela, že bude na nový rok, že? Je to krásne dieťa, tak som mamičke zablahoželal, aby boli zdraví, spokojní, aby mala rodinné zázemie celý život, dobrých priateľov, aby sa jej darilo. Nás to, že je to prvé dieťa, treba z Bratislavy, ani tak veľmi neprekvapuje, pretože sme klinika, ktorá prekročila zase, ako každý rok, hranicu 3000 pôrodov za rok. Takže sme najväčšou klinikou na Slovensku, čo sa týka pôrodnosti. Marianka, ktorú doma čaká brat, mala 2670 gramov a 47 cm. Prvým východňárom roka 2016 bude asi Marek, ktorý sa narodil vo Vranove. V metropole Východu čakali na prvé dieťa takmer do 3:30 nad ránom. Samuel a pôrod bol rýchly, aspoň podľa mňa. Prvé kontrakcie pred polnocou, niekedy o 12:30 sme sem dorazili a 3:20 sa narodil. Išlo o druhorodičku, dieťa vážilo 2760 gramov, bolo dlhé 50 cm. My sme to nejak neplánovali, že chlapec, dievča, hlavne aby to bolo zdravé a aby bolo všetko v poriadku a tak to vyzerá, že je to tak, takže je to všetko OK. Otec je môj dlhoročný priateľ a sused. Tak ako úspešne malý chlapec začal svoju životnú púť, tak nech ju takto úspešne s úsmevom a spokojom dotiahne desiatky rokov v našom meste. Detečky tohto roku som sa dozvedela, že sú deti podľa čínskeho horoskopu deti opice a budú mať šťastie v živote. Tak im to všetkým prajeme. K prianiu všetkého dobrého sa pripája aj redakcia Teatry.